Prajeme príjemný podvečer pri sledovaní play-off finále tretieho zápasu medzi Eškali do Bratislava a prvým FBC Trenčín. Trenčianska produktívna druhá formácia môže zahroziť a bude z toho prvý gól v dnešnom stretnutí. Na starosť Bulejčík, Hatala. Hatala čaká na Rantalov pohyb. Rantalová strela do pravého horného rohu. No a Daniel Dobrovodský len v roli štatistu. Dido, ktoré sa tam snaží niečo vymyslieť, ale neúspešne. Rýchly break na opačnej strane, musí sa činiť Dobrovodský a nedarí sa to. FBC Trenčín s trojgólovým náskokom. Pomerne veľa priestoru z ľavej strany. Ale Trenčania budú pokračovať. Košinár v ťažkej pozícii medzi trojicou. Teraz už to chcel len finálu prihrávku smerom dopredu a tá neprichádza. Zakončenie! A úspešné, čistá jasná, s číslom 81 znižuje Peter Steller. A jeho snaha o zadovku práve smerom na Rantalu, tá ale úspešná nebola. Lejčíkovi tyčka načepali, poskočila a Eškalido znižuje. Eškalido je späť v zápase. Dokázal rozohrať Bulejčík, už ale na to nenadviazal. Gážiková prihrávka zblokovaná a Bulejčík môže štartovať dopredu. Počkal si na druhú vlnu, tam je Rantala a Rendl s výborným zakončením. FBC Trenčín späť s dvojgólovým vedením. Konkrétne sa bude jednať o Bulejčíka. Rantala už hľadá priestor pred bránkou. Výborne zahrané v podaní FBC Trenčín. Ideálny Bulejčíkov pas na zadnú. Zužitkoval Rantala. Mantinelli. To vytvára pozíciu pre Eškalido. Fráneková strela zblokovaná. Zakončenie pod hornú žrť. Samuel Timko. Avšak neúspešne. Akcia bude pokračovať na opačnej strane. Strela z veľkej diaľky. Lukáš Vota. Za bránou súpera teraz bude pôsobiť Kopecký, spoločne s ním aj Ondrej Kusenda, ale neúspešne. Bude z toho break na opačnej strane. Kvasnica tam má v pohybe jedného zo svojich spoluhráčov, ním bol Filip Košinár. A Filip Košinár strelcom gólu na 3-7. Pôsobiť Tuka Korhonen. A gól do prázdnej brány. Stále ale Bulejčík spoločne s Rantalom v predbránkovej pozícii. No a napriek snahe po voľnej loptičke štartuje Nehila, zvádza tam súboj s Rantalom. Ten sa prepadol cez mantinel, na ktorej Ďurmek nedokázal zareagovať. Maroš Robota teraz akoby súboj vypustil. Ešte to skúsi z veľkej diaľky. Peter Nehila dnes ale dvojgólový. A v Malackách vypukne radosť prvého FBC Trenčín. Poznáme majstra za sezónu 2025-26. No a za potlesku domácej haly sa vráti aj kapitán Ondrej Kážik prevziať trofej za druhé miesto v tejto sezóne Extraligy. A pochopiteľne za potlesku domácich fanúšikov, ktorí si Eškalido Bratislava rozhodne zaslúži.
Dámy a páni, tí, ktorí ste nám ostali verní až do tohto momentu, tu už budeme sledovať kapitána hostí Šimona Hatalu, ako preberá majstrovskú trofej. Ten si počkal na Amricha a Ďurmeka. Badať aj smutok na strane Eškalido. Dnešný večer ale patrí prvému FBC Trenčín. Majstri mužskej florbalovej extraligy za sezónu 2025-26.